deň. Pozeraj. A som si škrtol na rátnik predný, pôjdeš do chuja. Veď ty si, pokiaľ končky si chcel ísť na ten šúter, ja som povedal, že tam nemáš ísť. Nevidel som nič. Teraz sleduj tam, jak sa najeme, jak preskočí. No. Hej! Mamo! Volaj si Kuba! Majťo, volaj Kuba, bo ja tu nebudem, Hugo, poďme stať. Máš také šrubky na motor, či nie? Možno bude. Hej? Ako nie, že to môže mi teraz, tak nie tebe náhodou. Ja? Nie, pôjde. Hej?
Jacek, chodź na lewo, chodź Jacek.